Už nás rada má. Na Silvestra na Expresse aj z vesmírnej lode hudba Neo a jeho nezávislačky Miss Independent. Express počasie. On si zbalil veci tam dospieval. Ste počuli? Euka, vitaj. Vítajte aj vy, chlapci. A čo si priniesla? Aké počasie? Tak určite silvestrovské. Áno, a na dnešnú noc a potom aj na zajtra na deň. Takže dnešná noc... Noc nebude, presne hovorím. Tak ale noc budeme oslovať. Tak... Áno. Výstravný program, že? Hej. No, ty si to nevšimol, keď ho vyrábaš? Ako bude, prosím ťa? Vieš, no tak... Celá dnešná noc veľmi podobná dnešnému 31. decembru, teda množstvo oblakov aj zhmov. Na seba bundy s kapucňami, pretože miestami aj dážď od 1000 metrov sa bude chomeliť, no a teplomer aj pod nulou od 2 až do minus 3 stupňov, ale nebude zase fúkať, takže na pocit snad nie až taká zima. A potom na 1. januára podobne zamračená zhmov, tichravou, podobne ako dnes. V priebehu dňa sa miestami na vyšších miestach trošku vyčastí, teda vykúkne aj slnko. Stále však rátajte prevažne s oblakmi, no a teplomer do 6 stupňov. Ty si spomínala, že vlastne Nemci si môžu dať aj bundeskapucne. Bundeskapucne, áno. Špeciálne pre nich. Ako Valmer. A počkajte, ja tu mám taký gombíček, niečo vám pustím. Haló, Milan? Katka, vy si? Áno, pri telefóne som. Pozdravujem, Milan. Môžem na chvíľočku? Áno. No, celé to budete počuť ako falošná Katka volala Milanovi Urbánimu. Špeciálne už o 20 minút na Expresse. California, bubble fog. Booty, rockin' everywhere. This one's for all the people share love.